Zdar silu, priatelia. Vítam vás na mojom kanáli. Dneska si povieme niečo o damaškovej oceli. Nejaké stručné rozdelenie, ktoré je z histórie. Poznáme vlastne dva druhy damaškov. Jeden je pravý indický liaty damašek, ktorý sa tiež volá vúc alebo bulat. A potom tu máme náš európsky damašek, ktorý sa vyvíjal v podstate od raného stredoveku a je zložený z minimálne dvoch druhov oceli. Základným rozdielom medzi týmito dvomi damaškami je spôsob výroby. Vúc alebo bulat v podstate je technológia, ktorá bola takmer stratená. V súčasnej dobe sa už nejakí ľudia tomu opäť venujú a dá sa povedať, že je to niečo ako alchymia. Jedného dňa mám cieľ, že chcel by som sa túto metódu naučiť aj ja, ale zatiaľ tam nie som. Ide o to, že sa do grafitového alebo keramického teglika musí spraviť presná vsádzka, musí sa vyrátať poriadne uhlík, aj ostatné regulujúce prvky. Následne na to sa to zohreje cez teplotu 1300 stupňov, na ktorej je výdrž nejaký x hodín. Na to, aby sme vlastne vedeli viacej rozprávať o oceli, tak by sme potrebovali poznať diagram železo-uhlík, kde vlastne sú dve osy, jedna je čas a druhá teplota. A vlastne sú tam nejaké rekryštalizačné teploty a tak ďalej. Čiže koho to zaujíma, tak kľúčové slovo pre vyhľadávanie je diagram železo-uhlík. No ale v podstate naše ocele sa rozdeľujú, myslím, že je to do 0,9% uhlíka sú nástrojové ocele. Potom začínajú liatiny. Liatiny sú tvrdé, ale krehké. Nástrojové ocele nie sú také tvrdé, ale sú viacej huževnaté. To znamená, že ten uhlík je tam akoby určujúci faktor. Čiže späť ku vúcu. My potrebujeme vlastne si spraviť vsádzku, presne ju namerať. Teda pokiaľ to nemá byť metódou pokusu omyl, potrebujeme poznať presný recept. Následne na to sa ten vúc varí v tom tegliku, čiže vzniká zliatina. Potrebujeme tam spraviť nejakú ochrannú atmosféru, nasypať na vrch sklo alebo nejaké podobné inertné materiály. Potom to vlastne sa varí, ja neviem, x hodín, aby sa to celé presítilo tým uhlíkom, aby sa tá zmes spojila. No a tu sa rozprávame o tých 1300 stupňov zhruba. Potom následne to musíme vyžíhať na mäkko, a čiže to musí postupne chladnúť. Rozprávame rádovo o desiatkách hodín. Následne je možné robiť kovácké procesy s týmto materiálom. To znamená, že také pozvolné kovanie na správnych rozsahoch kovacích teplôt. Je to pomerne ťažké, komplikované a veľmi časovo náročné. Tento materiál nemá takmer žiadnu vedecky podloženú publikáciu. To znamená, že všetko je to nejaký výskum alebo metóda pokus-omyl. Sú ale aj v Československu chalani, ktorí sa tomu venujú a majú výborné výsledky. Čiže vravel som, percentuálne zastúpenie uhlíka v oceli u nás v takejto je do 0,9. Na niektorých čepelkách z vúcu dosahujeme 2,4% uhlíku, čo je násobne viac. A zároveň si ten predmet vlastne sa ale dokáže zachovať do istej miery pružnosť. To znamená, že je to materiál minulosti a zároveň budúcnosti za mňa. Plus má ešte jednu obrovskú pridanú hodnotu, a to je, že je veľmi dobrým nosičom vedomia. Vúc alebo bulat bol známy ako v Indii, tak aj v nejakých kozáckych prameňoch, kde otec vždycky pre syna vlastne vykoval čepele a nechával ich pichnuté v bahne niekoľko rokov. Tam by mohli by sme sa tam baviť niečo ako nitridácii, ale sú tam aj nejaké iné procesy, ktoré vlastne vznikajú. Čiže je to materiál, ktorý je opradený legendami. Vlastne náš stredoveký
alebo európsky damašek, ktorý pozostáva z dvoch druhov oceli, ktorí sú v rôznej kvalite. Kedysi to bolo tak, sa miešala oceľ, ktorá mala vysoký obsah uhlíka s oceľou, ktorá mala nižší obsah uhlíka a nemiešala sa náhodne, ale miešala sa podľa určenia. To znamená, že na ostri bola oceľ, ktorá mala vyšší obsah uhlíka a v tele alebo v jadre zbrane alebo nejakého nástroju bola oceľ, ktorá mala nižší obsah uhlíka. Bolo to hlavne kvôli tomu, že dostupnosť vysokouhlíkovej ocele bola pomerne drahá a náročná a postup čistenia pieskov železitých a následne vyrábaných rúd alebo tzv. Húb, ukážem vám za chvíľku, bol pomerne časovo náročný a energeticky tiež, keďže sa to všetko robilo prakticky len na drevenom uhlí. Keď rozprávame o nejakom európskom damašku, tak by sme si mali v prvom rade povedať niečo o vzniku oceli. Akým spôsobom oni vlastne sa k tej nejakej oceli dostali. V prvom rade sa nikdy nevie, že či bol prvý kováč alebo baník, lebo niekto proste musel najprv tú železnú rudu dostať zo zeme, museli odseparovať, rozdrtiť a potom sa robila vsádzka do hlinenej pece, kde sa vrstvilo drevené uhlie, železorudné piesky, drevené uhlie a takto to išlo až po vrch pece. Mechmi sa dúchal vzduch do tejto pahrby niekoľko hodín, niekedy celú noc alebo deň. Na záver, keď to uhlie vyhorelo, zároveň odovzdalo uhlík tej vsádzke, v určitom množstve samozrejme, tak vznikla takáto húba. Táto húba v podstate vznikla tak, že sa vyrazil na spodku tej pece otvor a z toho otvoru vyliezla takáto nejaká žravá vec, ktorá sa následne vlastne zhutnila hneď ešte na tej horúcej farbe, aby ušetrili nejaké teplo a tak ďalej, tak sa to robilo na drevených klátoch, drevenými kladivami, aby vlastne tú hubu zhutnili, dostali z nej von vzduch, o nejakú strusku to povytláčalo a tak ďalej. No a potom vlastne prichádza ďalší kovácky proces, nechali to vychladnúť, počkalo to toto konkrétne tento kus 2000 rokov na ďalšieho kováča. Tu nám máme pred sebou vlastne nejaké vzorky keltskej ocele, starej zhruba 2000 rokov, z ktorej ja sa budem v nasledujúcich videách pokúšať vyrábať krátky meč Gladius, takže dúfam, že sa máte na čo tešiť. No a pointa je taká, že vlastne toto sa nahreje na zváracú teplotu, ktorá je 1190 stupňov, to je vlastne teplota, ktorá je zároveň rozmedzie medzi tuhou a kvapalnou formou kovu, ocele teda. A následne sa to pokúšame vykovať na čo najkrajšie pásoviny o hrúbke približne takejto. Potom sa to znova delí, skladá na seba a opäť prichádza kovácké zváranie pri tejto teplote za pomoci tavidiel alebo nejakej ochrannej atmosféry, ktorá predtým mohla byť napríklad z kremičitého piesku a popla. To dnes Japonci vlastne to všetko robia na vrstve ílu a poplu, aby zabránili vstupu kyslíka, lebo kyslík je vlastne prostredie, ktoré nám zabraňuje zváraniu, okrem iných nežiaducich vplyvov, ktoré sa tam môžu dostať. Je to jeden z najdôležitejších faktorov, čiže my v dnešnej dobe používame borax ako tavidlo, ktoré nám vytvorí takú kvázi ochrannú atmosféru, rozpustí všetky tie okuje a veci, ktoré vlastne v tej oceli nemajú byť. A pri tom vlastne prekladaní a stálom zváraní tej ocele nám vlastne z tohto materiálu vznikne niečo takéto. V rukách držím vlastne konkrétny výrobok, ktorý vznikol z tejto keltskej ocele. Tu je zhruba týždeň kováckych procesov s takýmto veľkým bucharom, nakoľko sa na ten materiál musí ísť opatrne pomaly, aby sa to nerozliezlo. Ale vlastne pointa je taká, že to vyčistíme od všetkých nečistot, ktoré tá huba v sebe má, zhutníme to, odstránime všetky laminácie kvalitným zváraním a ten materiál vlastne je potom homogénny.
No a takýto homogénny materiál, ktorý má tu na zhruba, ja neviem, 10 000 vrstiev, nerátal som to úplne presne, lebo skôr než rátam vrstvy sa pozerám na to, že či ten materiál je dobre zvarený a v akej čistote. Najlepšie to je vidieť vlastne na priečných rezoch. V dnešnej dobe, keď vlastne pracujeme so starými materiálmi, používame nové technológie, to znamená, že zváram to tie pakety bez prídavného materiálu TIGom, pomáham si boraxom, snažím sa vlastne očistiť si ten materiál na surové železo, odmastiť ten paket, aby vlastne som dosiahol čo najväčšiu percentuálnu úspešnosť. Aby som neplýtval svojou robotovou energiou, to znamená, že okrem nejakej technickej zdatnosti alebo zručnosti ma to učí precíznosti a trpezlivosti. Tá strojarina je, dá sa povedať, že celkom akoby taká náročná na hygienu počas práce. Keď mám potom jednu takúto pásovinu, vyskúšam zistiť, koľko je v tom uhlíka, či sa to dá kaliť a začínam vlastne takým spôsobom, že najprv to zakalím do oleja, skúsim skúšku pilníkom. Pokiaľ belie pilník a železo neprasklo, alebo oceľ teda, znova nahriem na kaliacu teplotu, ktorá je niekde cez 850 stupňov, taká svetlo oranžová, strčím to do vody. Ak tu oceľ nepotrhá, tak viem, že je to kaliteľné do vody a spravidla ten pilník už sa mi do toho nehryzol tak ochotne. To znamená, že viem, že to má dostatočné množstvo uhlíka na to, aby to bolo kaliteľné, tým pádom je to prúd, ktorý je vhodný aj na ostrie. Pokiaľ ale by som chcel spraviť damašek, ktorý má nejaký pekný kontrast a tento damašek vlastne má kresbu, o tých kresbách si povieme troška viacej pozdejšie, tak je potrebné ten kontrast dosiahnuť tak, že tam vložíme ešte nejaký iný materiál, ktorý má buď viacej alebo menej uhlíka. Ja sa na svojich výkovkoch snažím vlastne dosahovať čo najvyššiu možnú tvrdosť a kvalitu tých zbraní. To znamená, že kombinujem to s nejakými nástrojovými oceľami, ktoré sú buď čisté, že je tam iba železo a uhlík zastúpené, alebo je tam aj nejaký legurujúci prvok, povedzme nikel, chróm, vanát a tak ďalej. A ak je tam zastúpený nikel a chróm, tak mi to spraví veľmi peknú kresbu, kontrastnú, ktorú vlastne, keď je dobre vykovaný damašek, je vidieť iba pod určitým uhlom. Tu nám máme zhruba 130 vrstiev damašku a tvári sa to ako homogénna oceľ. Na to, aby som z toho vyťahol kresbu, je potrebné ideálne už zakalený predmet vyleptať v nejakom roztoku. Ja na to používam chlorid železitý, čiže v tom chloride železitom mi vyťahne na základe rozdielu tvrdosti alebo aj legurujúcich prvkov kontrast. No dobre, a teraz vlastne, keď už vieme, že čo nám robí kontrast a čo s čím spájame, tak sa môžeme začať hrať so vzormi. Ten akoby prvotný výkovok damaškového ocele môže vyzerať nejak takto. To je nejaký proste surový kus, ktorý ešte nevie, aký bude tvar. No tu nám máme označenú čepel, že to je divoký damašek, ale vlastne keby som nevedel a neznačil si na veci, tak vôbec netuším, z čoho to je, či je to bežná konštrukčná oceľ alebo nejaká moderná. Takže je dobré si dávať popisky na veci, pokiaľ sa k tým projektom po rokoch vraciame. Ďalej, teda tá kresba môže byť rozdelená do kategórií podľa zložitosti. Najjednoduchší damašek, to znamená, že podľa toho, že ako to kujeme, už to ďalej akoby sa nesnažíme tú kresbu meniť, tak sa volá, že divoký damašek. Tam vlastne principiálne sú to len jednoducho vrstvy, ktoré sú pokladané na seba a damašek je pod tlakom zvarený v tomto smere. Myslím si, že čo sa týka vlastne zložitosti kresieb, by si to zaslúžilo vlastné video, ale na začiatok môžeme povedať nejaké základy.
Celkový akoby charakter potom toho vizuálu damašku nám určuje to, že ako bol ten damašek vykutý a akým spôsobom bol vybrúsený ten výbrus, nám v podstate ukazuje nejakú kresbu. Môžeme si predstaviť, keby sme mali knihu a ideme, že modrá strana, biela strana a potom zoberieme nôž a keď budeme tým nožom krájať v rôznych vlnkách, v rôznych uhloch, tak ten kontrast tých stránok bude rôznorodý. Čiže takto to funguje aj na damašku. Čo je vlastne kováčovým nepriateľom pri zváraní je, že buď sa nedodrží teplota, alebo sa to začne nejako bortiť na stranu, začne to ako keby tie jednotlivé vrstvy sa slajdovať, odtrhnú sa pri nedržaní teploty, alebo prípadne keď sa tam dostane do toho zvaru vzduch a niekedy si to žije trošku vlastným životom, mám taký pocit počas tých rokov, že určite vždy ten ľudský faktor tam má svoju úlohu. Napriek dobrej príprave môže sa stať, že objavíme vadu až keď absolvujeme kovanie, brúsenie, teda kalenie, brúsenie a až niekde o finalizácii predmetu sa nám ukáže vada. To je jeden z dôvodov, prečo vlastne tie zbrane, ktoré sú vykované z damaškového ocele, sú tak drahé, pretože ten proces je celú dobu v podstate kritický. Neexistuje krok späť, buď to vyjde, alebo to nevyjde. To znamená, že kým sme sa dostali na túto úroveň v našej dielni, tak nám to trvalo pomerne dlho a tých slepých ulic bolo pomerne veľa. Čo sa týka rozdelenia tých damaškov podľa vzorov, divokého damašku zložitejší je tzv. Vzorovaný damašek. Vzorovaný damašek môže byť tak, že zoberiem si nejakú formu kovátka a následne odkujem vzor. Väčšinou sa to volá, že buď Mohamedov rebríček alebo nejaké iné vzory. Ten prebytočný materiál odbrúsim a následne mi vzniknú nejaké vlnky napríklad. Od toho ďalšieho vzoru sú tzv. Kantové damašky, ktoré samé o sebe môžu byť zaujímavé, alebo potom tie kantové damašky sú vstupom ku nejakým mozaikovým damaškom. To už považujem za pomerne veľmi zložitú techniku damaškovania. Zároveň tie nože sú rádovo cez 1000 eur. Záleží samozrejme aj od dĺžky čepele alebo od použitých materiálov na rúčku a tak ďalej, ale o tom potom. Za mňa divoký damašek nie je až tak veľký problém spraviť. Dostať sa z huby ku takejto pásovine je pomerne časovo náročné, aj technologicky, čiže toto sú náročné veci a potom tie, povedzme, mozaikové damašky sú pre mňa celkom výzva. Tam potrebujeme pracovať na určitých teplotách, mať presný postup rozkreslený vzoru, ktorý chceme spraviť. Nedá sa tam improvizovať. Tie jednotlivé vrstvy, ktoré vlastne máme, musia na seba dokonale priliehať. To znamená, že po prvotných kovaniach musia tie veci byť rovnané, buď na nejaké magnetke alebo ofrezované. Čiže tam sú kvantum času zaberie len samotná príprava tých paketov, no a potom už sa len modliť pri zváraní, hej? Čiže tak nejak skrátke pre dnešný deň. Nejaká krátka vsúka na koniec, priatelia. Teda srdečne vás pozývam k tej našej sérii výroby Gladiusu z keltskej ocele. Pohrávam sa s myšlienkou, že zároveň budem ťahať aj jednu čepel, ktorá je z moderného materiálu. Takže mali by sme robiť čepele dve naraz. Určite som niečo vynechal. Damaškovanie samo o sebe je obrovskou témou. To znamená, že na 15-20 minútové videjko určite nestačí na to túto obrovskú problematiku obsiahnuť. Budeme radi za odber a ak sa chcete dozvedieť o tejto krásnej robote viac, tak lajkuj, klikaj, zdieľaj a nás to bude motivovať k tomu, aby sme išli ďalej robiť pre vás videá.